živote človeka by sa mali objavovať aj chvíle úcty. Úcty voči človeku, jeho práci, jeho zmysluplnému životu. Dnes by sa dožil 100 rokov človek hodný takej úcty. Ján Berky Paľáč, nestor slávnej muzikantskej dynastie Paľáčovcov, ktorí sa žili s hudobným cítením Podpoľania a ich tvrdé prsty kováčov a príležitostných robotníkov zabávali roky Podpoľancov pri každej príležitosti, kde sa spievalo a tancovalo. Cez jeho nadaných synov, vnukov a pravnukov prechádza dodnes jeho nevšedný talent z generácie na generáciu. K priamým potomkom Jána Berkyho Paľáča sa pridajú aj hrochotskí speváci Martin Škamla a Ondrej Selecký. Thank you.